Dobre, čaute, vitajte ľudia pri dnešnom videjku. Dneska som si všimol, že v Lego meste máme proste takú jednu vadu. Proste není to tam dobre a ja vám to aj hneď ukážem. A tou vadou je zrovna, že tu ako sú tie koľajnice, ako je to vlaková stanica, a tu je toto. Takže proste ja to idem poprehadzovať, aby to vypadalo lepšie. Takže my môžeme ísť na to. No kamoši, ono sa to nezdá, ale je to dosť ťažké. A zatiaľ som vybral umiestnenie toto, no to ešte musím podložiť kartónom. Ale keď ma už nevie napadnúť, čo mám dať sem, tak som ešte zo zásoby vyhrabal túto podložku. A proste, že by sme možno tu zrušili cestu a takto by sme to rozšírili. Ja to idem skúsiť a za chvíľku sa vám ozvem. Chcem teraz ukázať, ako prebieha stavba. Proste ako to stávame. Tak zatiaľ to vypadá takto. Akurát má štve. Ale že prečo nemáme pre tú vlakovú stanicu, prečo pre ňu nemáme stále miesto? No asi ju budem musieť dať na výstavku do vitriny a nakedy ju potom tam umiestnime, takže ja sa vám ešte za chvíľku ozvem. Dobre, takže takto vypadá záver. Máme tu aj ktoré nové veci, ako napríklad toto zo šuflíka som vyťahol, toto a toto máme od mojej starkej baji. A vlastne sa to tu pomenilo. A vlastne, toto som tu nechcel mať, som to tam dal omylom. Vlastne pomenilo sa to a ja som rád, čo sme vlastne v dnešnom dieli dokázali. A ešte som vám zabudol povedať, že tu máme týchto dinosaurov. Mám ich tu takto. Týchto dvoch som pridal. Teda nie, tohto a tohto. A potom ešte aj túto vlečku som pridal. To sme tiež dostali od našej starkej. A aj toto. Takže ďakujem, že ste sa na toto video sledovali. Nezabudnite nahodiť like a odber. A zatiaľ čau.